Janko, za koľko lajkov mi dáš svoje Porsche? Vymením za byt v novostavbe. To má novostavba alebo panelák? Novostavba pre kapitálový nárast, panelák, respektíve byt v paneláku na cashflow nájom. Dlhodobý prenájom alebo Airbnb? Za mňa Airbnb, ale záleží od konkrétnej nehnuteľnosti. Jeden väčší byt alebo dva menšie? Určite dva menšie, keďže to tam vychádza lepšie, čo sa týka prenajmu a vieš z toho vyťažiť viac peňazí ako pri väčších bytoch. Kupovať byt z papiera alebo až po dokončení? Za mňa určite z papiera, lebo vieš na tom zarobiť viac, keďže tie byty, keď sa začínajú stavať, tak sú veľakrát o dosť lacnejšie, ako keď sa dostávajú. No a kúpiť byt v Starom meste alebo v Podunajských Biskupiciach? V Starom meste by som kupoval na krátkodobý prenájom kvôli turistom a niekde v nejakých okrajových častiach, ako sú Podunajské alebo v Rakuňa, tak by som to volil na dlhodobý prenájom, keďže ten tam vychádza lepšie v pomere nájom versus cena.